What's up? Moje meno je Homer, dneska sme tu s ďalším News from the Streets a dnešný diel by som chcel venovať môjmu kamarátovi Oliverovi Fríkovi, ktorý nás bohužiaľ pred rokom opustil, jedno z najväčších, najkreatívnejších mien na slovenskej streetwearovej, podľa mňa celkovo fashion scéne, keby tu s nami ďalej bol. Rest in peace, môj brat, toto je pre teba. Na našom YouTube kanále práve vyšlo nové video, kde... No, kto je? Ale nazar! Ale točíme tady nějaký sračky, vole, nevím, nikdo to nekouká. Dobrý den. Co tady máš? Jo, ty jsi mi nesl tu desku. Takový různých stavů. Vyšla mi deska různých stavů, tak jedu na tour. A to už je poskytovaná, bracho. Ne, prosím tě, to je jenom odgripu. A to je dobré, to je dobré, mně se to líbí právě, má to příběh. Přesně, ty na tom asi jezdit nebudeš, ne? Nebo jo? Ne, to si dám na výstavku. No. Tak, jazdím na Zurisovej. Jste chtěli taky desku na výstavu. Nebo na ježdění. Nebo na ježdění to spíš, tak mazejte na... E-shop. E-shop. Děkuju moc. Tour kedy začíná? 6.10. Ostrava, barák, začínáme. Shit. Tak to bude z Ostra. Končíme 1.12. v Praze ve Futurum. Přijďte se podívat. Těším se na vás. Těším se i na tebe, i když se na to vysereš jako vždycky. Jo, na nějakou jednu zastávku možná dojde. Tak jo, ne? Tak jo, nemáš záč, ale jinak. Děkujem za desku, krásná. Za co? Vy jste chtěli taky přinést desku, stačí natáčet News from the Streets a já vám přinesu. No. No, tak si s tím dáš, tak si s tím dáš. Mějte se. Čau. To byla rychlá zpráva dne. A Můžeme to ukončit, myslím, že toto byla jakoby největší zpráva dne. News from the Streets. Za jedna. Zdár! Klasik. Tak co se nám to tady od minulého týždňa spustilo? Takže rekord money na Hero Hero, to jsem ani nepozeral, jaké číslo, něco na 16, whatever. A teraz vlastně to video aj vyšlo na YouTube, teda jakoby druhý díl, minulý týždeň vyšlo samozřejmě to Scary, čo ste všetci videli a všetci v trendoch to videli a teraz vyšiel zase ten diel s Nikosom, čo samozrejme všetci videli, ale boli tam nejaké komentáre, že one, že ja som si myslel, že to bude len na Hero Hero a tak, no za prvé ako bolo by to bláznost, to nehať len tam, chápeš, že to potrebuje každý vidieť, to je golden content. Za druhé, keď sa na tom dá zarobiť, tak na tom zarobíš, ne, však Braško, však což troška premýšľaj, ne, však potrebujeme z niečoho žiť, tu na Marášek vieš, koľko zje fingerlixov každý deň, Braško, nejsi srandy, hej. A potom jakoby sa to rozjela ďalšia vlna, kde mladý judista Bayer vyzval o 20 kg ľahšieho Nikosa na zápas. Není pustím mu vôbec, ale keď chceš Bayer, tak som tu. A teraz sa ospravedlňoval, takže akoby asi všetko v pohode, víš čo? Asi dostal doma sodu. No, každopádne akoby super drama, myslím, že celý internet s tým krásne teraz žil ten týždeň a bol to akoby jeden z najkrajších týždňov mojho života. Definitívne. Druhý najkrajší potom, keď sa rozišli. Je trošku drama udelej. Ideálne. Ty si tady budeš učívať, to je môj štát. Ja sedím na tvým míste. Ja sedím na tvým míste. Je to jedno. Ty ses nezmienil. Je to jedno. Ty ses nezmienil. Za ten rok. To je dobře. Galaxie Barev pripravilo súťaž o také autíčko, nejaké také, sme jej meské, niečo na štýl Smarta. Je to Ferrari 488 GTB, samozrejme, nie je to nič na štýl Smarta, je to extrémny banger, chceš ho proste nejaké pomalované, víš čo. A jediné, čo ti stačí, aby sa prihlásil, tak vlastne ísť do tej galérie, kúpiť si lístok, prísť sa tam pozrieť, takže vlastne máš proste príjemný zážitok a k tomu ešte sa zapojíš do súťaže. Win-win pre toho, kto vyhrá to Ferrari, akože pre toho to bude hodne win. Tak nič, asi budem teraz chodiť každý deň do Galaxie Barev a modliť sa. Začnem veriť, víš čo. Ak ste boli na prvom ročníku DRC alebo DRC, tak určite viete, že tu bola extrémna zabava. Ak ste tam neboli, tak si to pozrite tu. A na budúce, že vraj bude normálne pay-per-view a všetko proste, aby ste si to mohli pohodlne pozrieť. A myslím si, že nebudete sklamaní, akože fakt to bola halus. Emócie tam striekali na všetky strany. Ja vôbec neviem, do čoho idem. Ja som spal 2,5 hodiny a som taký, že by som najradšej to nerobil. Ale... A máš taktiku nejakou? Hej, nezomrať. Eddie Fresco poslal nový videoklip Mess. Look up at the stars. One of the reason that you keep us apart. Why this feel
El Nino a Mladá krv Erik Trezor sa spájajú na novom tracku. Tuto je. Stať pomáha minimálne, ty počítaš každý ale. Vo finále obeťov je slovných palie, pa, pa, pa. Keď pred pár dňami bol v Prahe koncert Blink 182 a rovno myslím si, že tam aj hrali tento track a teraz je konečne vonku One More Time. Check it. Do I have to die to hear you miss me? Celý album Izomandias 2 sa okrem streamovacích platformiem objavil aj na YouTube, celý s vizuálmi, takže si to môžeš pozrieť, ubaliť brčko, víš čo zapáliť a sledovať, úplne sa opúšťať na tom vizuále a na tej hudbe. Raz, dva, tři, seru na slávu i ty diamanty, swag, livonka, sem Balenciaga. Tak konečne sa tu zase niečo deje a myslím si, že dlho to nebol nejaký beef, naposledy, neviem, či to nebol tiež Sergej vlastne s Pastorom a teraz je to Sergej a DJ Busy, je král zvuku, vznikol vlastne podcast, kde akoby Busy nejak sa vyjadroval, prečo spolu už nerobia, že vlastne akoby nechápal, že prečo to skončilo a že to bolo také celé nejak akoby nevypovedané a teraz vlastne Sergej natočil video, kde sa tomu vyjadril. To bolo celkom akoby také vtipné, samozrejme hlášky a tak ďalej. A každý akoby povedal nejakú akoby svoju časť. Uvidíme, či k tomu bude akoby nejaké ďalšie vyjadrenie od Busyho, ale už len toto celkom solidný beef, ktorý ťa pobaví v nedeľné poobede, proste víš čo. Ale keby treba, že Busy narepoval niečo, nejaký disík, ale to asi sa akoby nestane. A Sergej zase, keby vydal dis, tak to môže akoby byť blbé v tom, že on sa akoby nemôže brániť, víš čo. Takže takto videjkami možno ideálna cesta. A mohlo by to ešte pokračovať, víš čo, nech sa tu zneme nejaké, akoby, vieš čo, proste niečo akoby zo súkromia, alebo z tých koncertov, alebo proste chápeš, nejaké drby úplne, potrebujem vedieť niečo. Máme tu trailer na druhú sériu veľmi obľúbeného, myslím, že korejského, alebo nejakého takéhoto seriálu, Squid Game. Takže to bolo celkom fajn, akože ja som sa zabavil, nebolo to akoby nič svetoborné, ale bola to sranda. Lil Tecca poslal nový album, takže mazaj na streamovacie platformy. Doja Cat vydala nový album a niekomu z Refresheru to asi veľmi ležalo v žalúdku, pretože sa rozhodli vlastne celý článok venovať tomu, jak je ten album na piču. Čo možno aj, ja som ako Doja Cat nepočúvam, ale prečo akoby máš potrebu niečo také robiť? A tak možno proste je fakt, akoby, že to je fakt úplne hovno, že to fakt nepočúvať. Ale ja neviem, ja v Refresh nepracujem, víš čo. Ja len čítam, čo tu oni píšu. Grime rapper Rook posiela tiež nový album, takže padaj ho supportnúť a vypočuj si to. More. Konečne sme dostali dátum návratu nášho českého samuraja Jirku Procházku. Bude to 11.11. v Madison Square Garden, kde sa proti nemu v New Yorku postaví Alex Pereira, vlastne učeň jeho bývalého supera Glovera Teixeiru, ktorý proste je postojár a akože obidvaja majú extrémne zaujímavý štýl a vlastne úplne každý, čo sleduje nejakým spôsobom MMA, tak je z toho nadšený, že toto bude proste zápas roku. Samozrejme, ako môže to dopadnúť, čili ak môže sa proste stať hocičo a byť to totálne na piču, môže sa niekto zraniť v prvých 5 sekundách, ale akože toto bude niečo, na čo sa extrémne teším. Ja zrovna vtedy budem aj v New Yorku, takže samozrejme som si pozeral, že ty pičo, išiel by som a ten lístok, ktorý je úplne že tak ďaleko z tej haly, že ho vidíš trebárs 2 km toho Procházku, tak stojí, že $600. 600. Dobre? Takže ja budem voľa pozerať takto pay-per-view pred Madison Square Garden a počúvať, jak tam ľudia vnútri, že hej, aj opäť, čo sa deje? A poďme tam natočiť nejaké videjko, asi aspoň pred vstup nejakú honu halus pre vás. True Forever teasujú nový seriál, ktorý sa bude venovať tomu, jak vlastne celý tento brand vznikol. Takže pripravte sa na to. Y'all like clothes, I guess.
Díky moc, že jste si pustili aj toto video a že jste ho dopozreli až do konca. Kľudne to môžete nechať like, nejaký komentár, buďte akoby nejaký k veci, alebo aj nejaký len tak pre algoritmus, kľudne niečo, akoby, že aký som úžasný, sa vždy rád číta. A kľudne niečo, aký som kokot, ja si vždycky aj rád pobavím, takže víš čo, let's go, komentujte tak blázen. A majte sa krásne, majte krásny, úspešný, Bohom požehnaný týždeň. A modlite sa, aby som vyhral Ferrari.